Slovakovcov. Moje meno je Veronika. V dnešnej dobe ešte nedokážeme identifikovať všetkých z portrétov, viem vám však povedať, že pán, ktorý je naľavo dole v modrom kabáte, bol Leopoldovi Andráši. Tohoto si spájame v rámci kaštieľa s prestavbou veľkého parku na park anglického typu. Takisto poznáme totožnosť pána, ktorého vidíme v hornom rade druhého sprava, no a to bol zase Anton Andráši a ten bol tretím rožňavským biskupom. V minulosti boli na tomto mieste umiestnené aj viaceré iné zaujímavé exponáty a trofeje, ktoré si budete môcť pozrieť po ukončení komentovaného výkladu dole v zimnej záhrade. Dnes na tomto mieste vystavujeme napríklad renesančnú truhlicu svadobnú, to teda podobrazný, ktorá je z 18. storočia a pochádza zo Spiša. Na opačnej strane miestnosti si zase môžete prezrieť veľký neorenesančný stôl, ku ktorému patria aj stoličky, na ktorých sú erby španielských burbonovcov. Vedľa tohto veľkého stola sa na zemi nachádza benátsky cestovný kufor dámsky, no a spoločne neho na chvíľu nahliadneme. Rodokmeň začína osobou rytiera Andoráša, ktorý sa v roku 1000 účastní rytierských zápasov pri korunovácii Štefana I. Podľa povesti, no a jej erb je zase na opačnej strane a motom tejto vetvy rodiny bolo nie zdať sa, ale byť. Samotný rytier Andoráš sa dostal do podoby obidvoch rodových erbov a vidíme ho ako pána so šabľou v ruke aj na erbe nad Kozubom. Ak sa presunieme trošku ďalej v tomto priestore, budete môcť nahliadnúť do červeného príjmacieho salóna. Tento salón podľa svojho názvu slúžil na príjmanie rôznych hostí, no a je v ňom umiestnený nábytok z obdobia 18. storočia barokový. Na strope sa nachádza freska od maďarského maliara Žigmunda Vajdu a v priestore sú umiestnené aj tri veľké portréty. Na prvom z nich na pravej strane vidíme Emanuela Andrášiho, nazývaného aj Železný gróf. Túto prezývku získal vďaka svojim podnikateľským aktivitám v oblasti baníctva a hutníctva, vďaka ktorým sa stala rodina veľmi bohatou a aj veľmi známou tuto na Guineji. Emanuel bol takisto veľký obdivovateľ výtvarného umenia a tento kaštieľ Betliar využívali okrem toho, ako teda, že bol poľovníckou rezidenciou. Pre spomenutých vlastností bol Gejza aj náruživý športovec a zakladal rôzne športové kluby v rámci Uhorska. Posledný portrét patrí Jurajovi IV. Andrášimu, vidíme ho naľavo. Juraj patril do monockej vetvy a bol... často usporadované poľovačky, no a hostia, ktorí sa týchto poľovačiek zúčastňovali, boli ubytovaní v tejto časti kaštieľa, kde sa dookola nachádzajú hostovské apartmány. Tieto apartmány majú každý z nich majú kachľovú... Čo? Čo? Môj duch. Thank you.
Ďakujem, robí ten celý. Okay, sorry. Hey, you.
Kasi. Gracias. Ale to je to, čo je také, to je to, čo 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 je to, čo
Panovníkov. Korunovácia sa odohrala 6. júna v roku 1860.